Táto slabúčká dôchodkyňa šokovala svet, keď vo veku 66 rokov cisárskym rezom porodila zdravé dievčatko. Dnes mám krásny deň, pretože som práve bola s dcérkou. Cítim sa ako ktorákoľvek iná žena, ktorá porodila dieťa. Chcela som ho. Adriana podstúpila oplodnenie in vitro, ktorému predchádzala 9-ročná liečba, ktorá zvrátila následky menopauzy. Ženy majú už od narodenia pevný počet vajíčok. Tieto vajíčka sa postupne uvoľňujú. Napokon sa ich zásoba vyčerpá. Adriana už nemala ovuláciu, potrebovala preto darcu vajíčok, rovnako ako spermí. Napriek tomu, že dieťa vynosila, nie je jeho genetickou matkou. Si ospala? Predtým nemala možnosť založiť si rodinu. Vydala sa krátko po 20-ke. Manželstvo trvalo len krátke 4 roky a jej manžel deti nechcel. Adriana tvrdí, že tak dlho čakala, pretože oplodnenie in vitro sa v Rumunsku vykonáva len niekoľko rokov. U žien v západných krajinách sa obdobie menopauzy začína priemerne vo veku 50 rokov. A práve z tejto hodnoty vychádzajú mnohé kliniky a vládne inštitúcie. Povedala som ti, aby si obula sandále. Vieš, ako sa to robí? Adriana musela čeliť množstvu kritiky. Ľudia ju obviňovali, že sa zahráva s prírodou, že je sebecká, pretože neuvidí svoju dcéru vyrastať. Ľudia stále niečo kritizujú. Sú to ignoranti. Ničomu nerozumejú, len klebetia. Vidia vo mne úspešnú ženu. Vydala som 25 kníh. Som univerzitná profesorka a podarilo sa mi stať sa matkou. Adriana si dokonca vytrpela ponižovanie na ulici. Ľudia sa jej posmievali, nadávali jej. Som kto som. Je to moja dcéra. Nič viac ma nezaujíma. To je moja opička. Neochvejne obhajuje svoje rozhodnutie mať dieťa v